Radosť bolo mi žiť v svete, keď som ešte malý bol. Nevedel som, čo sú žiale, necítil som žiaden bôl. Lietal som si sťaten motýl po pohronských výšinách. Oko moje blúdievalo po tých našich dolinách. Po mnou ovečky som videl, valachové dokola. Nad mnou bystrého som počul, Bože, Ty môj sokola. Radosťam tým je už koniec, Valach sokol odišli a mňa roky žiale bole. Spomôž, Bože, nadýšli.